To je zrovna vec, ktorou som sa nezamyslela. Prihlásila som sa do tejto súťaže, pretože si myslím, že to je jedinečná príležitosť pre v podstate mladých dizajnérov, aby sa mohli prezentovať. Myslím si, že aj tá tichá rebelia je skôr o tej tolerancii, to, že doprajeme tomu susedovi jeho divnú čiapku alebo jeho zvláštny politický názor. Myslím, že je dôležité byť autentický, to znamená neukazovať alebo priznávať veci, takisto aj v móde. Možno mám rada zaujímavý detail. Tá moda šokuje už toľké roky toľko, že si myslím, že už šokuje ťažko.